Čo povieš? To bude dobrá. Fajnová. Ty kokšo, akože aj ten interiér vyzerá dosť dobre. Není ani špinavý moc. Takže aby som povedal, o čo ide, našli sme na bazoši. Našli sme Feliciu, mystery na dieli si ubereme. Problém, čo tu je na nej, tak je to, že auto nemá nahodenú hlavu. Je tam dole hodená, takže budeme nahadzovať hlavu. Ale to nič, to postavíme. To je najmenej. Ale inak akože je v úžasnom stave, bez hrdze, všetky plechy rovné, nie je nikde ťuknutá. Interiér je tiež pekne zachovaný, všetko je čisté. Není vôbec špinavá. Má okna v elektrike, tiež aj späťaky v elektrike. Jediné, čo tu asi tak chýba, je palubný počítač, ten tu nie je. Klimatizácia. A klimatizácia, no. A možno tam bude servo. To je na to roky, to je vzácne. Možno ešte servo. Disky tiež parádne, tie zhodíme a necháme. Čakáme na majiteľa a uvidíme, čo ďalej. No, takže auto sme už kúpili a ideme ho rýchlo doskladať a hádam naštartuje a pôjdeme na ňom domov. No nič, válime. Alternátor už máme nahodený. Aj hlava už je nahodená aj so zdvihadlami. Tomáš ju akorát doťahuje. OK. Pred chvíľou sme tu mali búrku. Tá už, chvála Bohu, ako tak skončila, ale sem tam ešte trošku zaprší. Tu už je jasno. Ale inak lialo, ako skrhle. No a už vlastne máme nahodené aj výfukové potrubie. Hlava je nahodená, dotiahnutá. Teraz ideme nahodiť sanie. Alternátor už máme vlastne ešte pozapojené konektory. Nahodili sme termostát. No a potom ešte musíme nastaviť ventile, ako vraví Tomáš, a dolejeme vodu, olej a uvidíme, hádam brda a naštartujeme. Nebolo tesnenie. Takže to ideme vyriešiť takto. Tak tekuté tesne nezachraňuje. Že tam dáme aspoň trochu silikónu, predsa len niečo. Sanie nahodené, ešte som teraz doťahoval vypušťak. Ideme naliať olej. No a valíme. Sice je taký dobrý je čokoládkový, no ale... Zistili sme, že nám tečie niekde voda. A už vieme aj presne odkiaľ. Takže to teraz doťahujeme. Neviem, či to bude na kamere, ale vidno. Je to vlastne... No tam vidno. Trochu račne. To ide vlastne z vodnej pumpy hadica, čo ide do spodu. Tak kolo nej tiekla voda. Tak tu teraz doťahujeme. Ventile už sme nadstavili. To už máme hotové. Sanie máme nahodené. Ešte nahodíme víko. Olej je doliatý, voda je doliatá, no vodu ešte musíme novú doliať, lebo nám vytekla. A potom budeme môcť štartovať už. Takže som zvedavý, že či nám to chytne. Ja počuť, že som nie sviečky. Ty si taký Maďar. Ani sviečky, ani lišta tam není. Pána Boha, jejo. Tu je rampa. A ešte tu musím 2 imbusy nájsť. Čoho? 2 imbusové šroby nájsť, také dlhšie. A nie, dobre, tu sú na nej. Je. Čo ti jeme? Dobre, paráda. Nahadzuj a valíme domov.
Smrdí to. Dáme na to. Bomba. Kamu. Ešte by som dotiahol hlavu raz. Zbúchané na kolene, proste na parkovisku. Hej. Zbúchané na parkovisku. Stalo to 10 eur tá oprava. Čo som tiež nekúkol. Bomba, ideme ešte rýchlo nahodiť vieko hlavy. Takže máme to ponahadzované. Už akorát schovávame vercajk. Motor je poskladaný. Už sme aj naštartovali, však ste videli. Šlape to celkom parádne. No len jediná chybička, čo tu je, takže stále kapčí ešte tá voda cez tú hadičku, aj keď sme to dotiahli. Takže budeme asi musieť za jazdy trochu dolievať. Ale to nevadí, to sa doma potom na jame vyrieši, lebo tuto to je v takých bojových podmienkach. Dosť zle to vidno. Takže už to nejdeme ani riešiť. Netešie to až tak moc. Neviem, či to bude vidno. Ale asi skôr nie. Asi skôr nie. Iba tak trochu to kapči. Takže ideme to ešte rýchlo všetko popratať. Štartujeme a valíme domov. No čo pán vedúci, ako? Ešte celkom dobre to ťahá, len to prdenie. Dá sa s tým stíhať, ale nechce sa tomu moc. Lenivé? Ale ide to. Ale vidíš, takto si to teplú za jazdu. Tak chceš tú vodu doliať? No, pozrel by som, počúvaj, to zapne to kúrenie, ja sa tu potím ako pes. Je tam dosť? Je tam na minime vody. Takže motor nám beží úplne fantasticky. Len by trebalo dať to tesnenie pod výfuk, lebo to poprtkáva. A potom bude ešte aj ostatné tesnenia treba dať, lebo tu trochu olej kapčí. Ale to vôbec nevadí. Vodu by sme mali. Ten oteň je bombový. Dobre, valíme. Ideme sa najesť a čo povie ty, hýbaj, vypínaj to. Parádne. Na vazoši bude ešte krajšie. Len aby. No, konečne sme došli domov. Úspešne. Auto šlape ako drak. Bara sme dolievali vodu, ale teraz už to drží teplotu, takže... Ale voda sa dolievala len preto, lebo sa odpustil systém. Takže už si to sadlo. Teraz drží teplotu, jak priklincované. Treba ešte potom aj tak vymeniť tesnenia na výfuku a na saní a bude to paráda. Inak je to auto úplne teda ako lusk, prahy, dvere, všetko vyzerá úplne vynikajúco. Takže uvidíme, čo budeme ďalej s ním robiť, či si ho necháme, alebo či ho predáme, ale takéto auto sa asi ani neoplatí predávať. Jediný mínus, čo na ňom je, tak že o pár dní končí STKčka, ale tak to je taká vec, že to sa dá vybaviť, to je najmenej. Budúci piatok, no ešte máme čas. Ešte máme týždeň. Takže asi toľko k tomu a k dnešnému videu. Zajtra sa na to asi pozrieme bližšie trocha. Doladíme nejaké detaily. No a potom by som keď tak natočil, čo aj ako s ním ďalej. Ale na dneska by to bolo všetko s našou misterkou. Tomáš, pozdrav. Čaute. Čaute.